Toto sú majstrovstvá sveta hádzanie hlinou na babičky na dvor. Výborne, áno, ďalší pokus. Ideme na to. Tunak máme hlavného predstaviteľa. Toto bolo vedľa, to sa mu nepodarilo. Poďme ďalej. Áno, vidíte, áno, kamerujeme tu všetko. Výborne, výborne, to bolo do milimeter, áno. Babičky dvor sa zdvíha, všetci idú hádzať, hádžu, ale hádžu naľavo, napravo, nie do suda. Áno, vážení milí poslucháči, ideme ďalej. A tu máme Maďara, Da Vinci hádže. Joj, vedľa ako to jedla. Ideme ďalej. Hádže, pripravený, výborne, áno, len to je na figu. A tu máme hlavnú hviezdu. Pozrite, Romário, aj triafa. Vedľa. Vidíte. Dneska to budete vidieť na YouTube všetko. Áno, točíme. Á, krásne. No, teraz dáme pauzičku.